Prvá vlna sneženia. Snežiť začne už o pár minút. Ako vidíme na družicových záberoch, k nám sa už približuje frontálna oblačnosť. Na fotke máme aj pohľad z juhu krajiny, kde je smerom na juh jasne viditeľný príchod oblačnosti. V Maďarsku už na veľkom území sneží a toto sneženie sa bude ďalej zintenzívňovať. Zároveň sa budú tvoriť ďalšie zrážky. Koľko a kde očakávať sneh? Vidíme, že modely sa výraznejšie zmenili. Aktuálny model predikuje sneženie aj v hlavnom meste, no osobne si myslím, že tam môže ísť len o poprašok alebo do 1 centimetra, rovnako aj na severozápade a severe. Na ostatnom území Slovenska očakávame 2 až 8 cm snehu, pričom najviac na juhovýchode, kde je potenciál až na 10 cm. Viem, že sa to nemusí zdať ako veľké množstvo, no ak si uvedomíme, že v podstate každý deň v týždni bude snežiť, výsledné úhrny môžu byť výrazne vyššie, aj keď nie na celom území Slovenska. Pre nové správy nás sledujte.